Zdravíme všetkých fanošikov bojových športov, my sme MMA Firsti a po uhorkovej sezóne sa vraciame naspäť s našimi tipmi. Octagon sa presúva do Frankfurtu, kde nás čaká semifinále Game Changeru a nás bude najviac zaujímať zápas jediného československého zástupcu Davida Kozmu, ktorý sa stretne s Bojanom Veličkovičom v odvete. Raz ho už porazil, ale teraz to budú trošku iné podmienky a to, že David nebude na domácej pôde, nebude to 5-kolový zápas, kde vieme, že David je veľmi silný a Bojan si odbije plnú prípravu. Tak čo myslíš, bude to mať iný priebeh, alebo ako vidíš tento zápas? No, je to ťažko predpovedať, ako vstúpia obaja do tohto zápasu, lebo ako si povedal, v prvom zápase bol to zápas na short notice. Bojan to mohol a nemusel vziať, mm. ale išiel do toho rizika, že proste keď to vyjde tak sa stanem šampiónom. Bolo to na 5 kôl, držal sa pomerne dobre až do toho 4. kola, mm. kde to už bolo, kde sa to preklapalo na stranu Davida Kozmu. Sami vieme, že David Kozma je taký dízel rozbieha uh -huh. sa a jemu vyhovujú tie 5-kolové tituláky. Čiže toto bude trojkolový zápas, na to musí určite aj svoju taktiku proti Veličkovičovi, čo bude veľmi náročné, lebo Bojan po tej smrti svojho otca videli sme, že psychicky na to nebolo najlepšie. Uh -huh. Ale teraz od zápasu k zápasu vidíme úplne iného Bojana, ako bol vtedy. Čiže ja si myslím, že aj do tohto zápasu pôjde v najlepšom možnom svetle a uh, ťažko povedať, aký gameplan kto si nasadil, lebo ten prvý zápas mohli sme vidieť, že David Kozma uh, prekvapil ťa s niečím v tom prvom zápase. Práve, že vôbec to bol typický David Kozma, ale myslím si, že skôr Bojan ohrozil Davida hmm. ako David Bojana. David si tam bodoval, ale v prvom kole na začiatku chytil Bojan ano. dobrou Zrávačkou alebo dávačkou mm -hmm. a potom v tom štvrtom alebo v treťom kole, v treťom kole no. tým kopancom na hlavu, ale potom urobil veľkú chybu, kedy ho nešiel dobiť na zem, ale išiel ho škrtiť. On povedal sám, že sa pošmykol, že to nebolo jeho zavinenie, ale... Ja si dobre. myslím, že on to má zautomatizované, pretože mm -hmm. to isté sa mu stalo v zápase so Surdom, keď sa obaja knockdownovali a, a v tej okamžite išiel mm -hmm. škrtiť Surdu a vtedy mu to vyšlo, ale s mm -hmm. Davidom nie. Čo bola veľká škoda, lebo úplne iné, všetko by inak prebiehalo, hej? Samozrejme. Ale teraz, za to som sa ťa pýtal túto otázku, lebo mňa prekvapilo najviac to, že v tom zápase úvodnom, alebo prvom i vzájomnom, Kozma dosť veľa kopal na to, že išiel proti takému strelcovi a mm. vieme, že ako dobre používa alebo Práca s, no s nohami na strane Veličkoviča je veľmi na dobrej úrovni. Má tvrdé kopy a tými kopmi nečíš svojich superov A vtedy aj v tom zápase mu dobre David kontroval, Samozrejme, ako si povedal, uh, veľmi, dobre, uh, ma, veľmi dobrú prácu odviedol aj na plative s tými loktami jeho povestnými. Mm. Ale čo ma ešte ďalej prekvapilo, bolo to, že potom Veličkovič sa v tých uh, pozdejších kolách snažil on o ten takedown. Že v tom postoji a on to dostal David než... aj pod seba, no? čo ma prekvapilo. Takže vieme, že Bojan to vie aj na zemi. Ale v to, o tom hovorím, že v tom postoji ten kozma nebol slabší. Čo si myslíš? No, že, nebol. Čo si myslí, ja si myslí, že myslím, teraz... že Bojan mal rešpekt pred jeho no? postojom a teraz to bude podobné, si myslím, ale David kopal z toho dôvodu, pretože Veličkovič má tie kopy. Výbor, no, jasné. Výborné. Totálne. A tým pádom, keď to chceš eliminovať, tak musíš na to používať zrejme rovnakú taktiku. Mm -hmm. A myslím si, že to bude aj taktika do tohto zápasu. Čo tu predpovedáš? Očakávam strašne vyrovnaný zápas, kedy rozhodnú detaily. Ale myslím si, že teraz má všetky karty pre seba fodené dobre Bojan Veličkovič. Mm -hmm. Pretože David takmer 4 roky zápasil doma v Ostrave. Raz v Prahe, tuším. Teraz, to je pre Teraz ide úplne do iného, do inej krajiny. Nebude mať zrejme takú podporu. Ani jeden. Ale Bojan je na to zvyknutý. Uh -huh. A David je pripravený na to, že stále má tú podporu domáceho publika a to môže byť dosť veľký faktor. Ale myslím si, že David má zase väč, väčšie srdce ako Bojan. Uh -huh. Lenže v tých troch kolách neviem, či niekto niekoho ukončí, takže je taká tuto večka, že zápas končí, na body. zápas končí na body. To by som šiel. A keby som mal typnúť víťaza, to by som sa neodvážil, ale viac vidím v prospech Bojana. Mm -hmm. 55-45 možno pre Bojana. Skúsenosti na koho strane budú väčšie? Bojan. Mm -hmm. Má za sebou UFC, Ďakšie PFL, zapasy. je zvyknutý zápasiť vonku, David okrem oktagonu RCC ešte, kde mu to moc nesadlo. Ale srdce mi hovorí David Kozma, mm -hmm. ale rozum Bojan Veličkovič. Tak ako hovorí, že proste tie väčšie skúsenosti by mali byť aj možno aj budú na strane Veličkoviča, ale ja si nemôžem pomôcť, ale verím v to väčšie srdce a si myslím, že ten, ten kozma je neskutočný, lebo mm. on prežije aj to a nemožné. To má silu v tomto. A potom to otočí na svoju stranu. Keď mm. si myslí, že je v najhoršom, mm. tak vtedy on začína. Takže ja tu dám, že, uh, že David kozma to urve srdcom a zvýťazí na body. OK, ja dávam, že to bude zápas na body mm -hmm. a vidíš Davida Kozmo ako víťaza celého, celého Game Changeru? Ťažko predpovedať, lebo druhá dvojica, ktorú si preberieme o pár sekúnd, je strašne nabitá. Takže, mm -hmm. takže to je veľmi také odvážne tvrdenie, keby som to povedal. Ale skôr nie, skôr nie, lebo tá druhá dvojka je ešte podľa mňa mm -hmm. zaujímavejšia. Tak prejdeme k tejto dvojici. Stretne sa tam Dan, Luis Glissman s Grékom, Michailidisom. Kurzy sú pomerne vyrovnané. No, úplne vyrovnané. Aj ľudia tu vidia, viac menej je to vyrovnané v stavkách. Tak ako vidíš tento zápas tý? Tak vidím to tak, že sa stretnú, že sa stretne to najlepšie v semifinále, čo sa možno mohlo stretnúť. Mm. Uh, na začiatku celého Pavúka bol Glissman, ako sme už spomínali v predošlých natáčaniach, číslo 1, najvyššie postaveným mm -hmm. zápasníkom. To aj po prvom zápase s Kalašníkom možno veľa bolo pochybovačov, vrátane nás, musím povedať, áno. ale v tom druhom zápase neskutočná dominancia proti mm. Fansunisdamovi, uh, kde ma presvedčil, že fakt patrí medzi tú európsku špičku určite a svetovú uvidíme, keď porazí Michailidis. Chcem povedať jednu vec, že ako si vieš predstaviť, aby mohol Glisman zvítažiť v tomto zápase. No jedine misiou. OK. A vieš o tom, že Idis neprehal nikdy v ano, živote v Čekol Čiže... som si to, ale ani Glisman gliss, nikdy hm. neprehal KO, TK. Áno. Takže uvidíme, kto si presadí svoje, ale Glispan môže vyhrať jedine submisiou, ano. on hrozí z každej pozície, to je na ňom najnebezpečnejšie, ale ten Michalidis je dobrý na zemi. Videli sme, no, čo presne. robil s Grabinským. To bola dominácia. Nešlo to v postoji, zobral Zkusen... ho na zem a ukončil ho. Takže... Tie skúsenosti. A skúsenosti sú na jeho strane, podľa mňa, keďže zápasil s tými najlepšími na svete. Takže ja tu nafavorizujem Michalidisa mm -hmm. a idem do typu, že Michalidis vyťazí v tomto zápase. Mm -hmm. Za mňa je to číslo jedna favorit na zisk. Čiže nevidíš tam, chatru. nevidíš tam možnosť, že Glissman môže zvyťaziť na body, keď hovorí, že iba submisiou. Tak videli sme minulý týždeň, kto predpovedal, že Sean Strickland mm. bude dominovať v postoji nad Adesáňom. A že nepôjde ani na zem. Takže keď môže Strickland dominovať v kickboxe nad Adesáňom, tak môže aj Glissman zvyťaziť na body. Môže. Ale lebo... môj typ je, že Michalidis výťazný, uh -huh. pretože je väčší, to je za prvé. Presne tak, tá sila tam bude rozhodovať. Glisman je, Samotný Ondrej Novotný povedal, že 70 uh -huh. ide do 7-7, Michalidis ide z 8-4, takže no. tam bude váhová prevaha, skúsenosti sú na jeho strane a je komplexný. Uh -huh. Takže v postoji by mohol dominovať a ak sa nedá chytiť do nejakej fakt nebezpečnej situácie, tak mal by to vyhrať. Uh -huh. ako, ako hovorí, že tá tá sila tam bude hrať mm. veľkú rolu. Zase na druhej strane tam bude rozdiel, obrovský rozdiel v tom, že ako budú sadzovať. Lebo Michal Lidy sa bude trápiť, že Lisván pôjde easy peasy. Čiže v tom vidím, vidím jediné nebezpečenstvo pre Michal Lidysa, aby nevyhral. že tie sadzovania počas úplne. roka budú fakt veľké a môže mu to uškodiť. uškodiť OK, na konci. tak dosť bolo debat a nech vyťazí za mňa lepší, ale ja v tomto zápase dávam tip, že zápas končí na body. Mm, okay. mm -hmm. a veľmi sa teším na tento zápas neviem ako ty, na ktorý zápas týchto dvoch sa tešíš viac tak viac sa teším na Davida Kozmu lebo, lebo je, to je to domáci zápasník tam. ale aj tento zápas ma veľmi zaujíma a poďme k rezervným fajtom poďme na to Mok Rabinský bol zvolený fanúšikmi že sa vracia mm -hmm. do turnaja a vyzve Apolla Leandra Silvu. Tak, čo je zaujímavosťou tohto zápasu, že až 94% skoro v typujúcich sádza na Apola. Vidíš to rovnako, alebo... K tomu sa asi prikláňam aj ja, keďže uh, neviem, či... Ja si myslím, že možno popráve získalo tých fanúšikov tú druhú šancu, lebo v prvom zápase hmm. neskutočne vystrelil vďaka knockoutu, ktorý dorúčil hmm. na neukončiteľného doposiaľ uh, Kertésa ale v tom druhom zápase ma vôbec nepresvedčil, ale druhú šancu si určite zaslúži. Ale Apollo je skúsenosti z UFC, obrovská vyzápasenosť, mm. aj keď už má svoj vek, ale on tie ťažké zápasy vie. Nikdy mm. nebol ukončený, ukončený, ak nepočítame boxerský zápas s Mazochom, kde sa predvádzal, ale aj v tom dominoval. Čiže vieme, že tie šeškárne stále mm. robí a stále áno, robiť bude. Áno. A pozor na to, lebo keď bude robiť toto, tak ja tu vidím jedinú šancu, že Grabinsky ho nejako nachyta v tom postoji. Ale tu vidím jednoznačný priebeh ten, že si to Apollo dokáže či na zemi, alebo v postoji kontrolovať. Čiže je Apollo zvyťazí na body. To je všetko na body. Skončí. OK, ja to vidím opačne. Pre mňa je favorit Grabinsky. Ale stavkový favorit je Apollo, hej. Áno, stavkový je Apollo, ale pre mňa je favoritom Grabinsky, pretože Apollo je podľa mňa už na konci kariéry, uh -huh. už má toho za sebou hodne a posledné zápasy tam má dosť prehier, takže podľa mňa dosť veľa poprehrával a Grabinsky má ten hlad. Sám Michalikis, ktorý s ním bojoval, povedal, že má obrovskú silu, uh -huh. takže on má tú dravosť, tú silu, tú rýchlosť. Kim taký ťahavý štýl, taký pomaličký. Ale vieme, že on tým štýlom vie. Tak on je oslo. veľmi kvalitný, to je jasné, ale ja si myslím, že už je za tým všetkým najlepším a proste už... tá drávosť rozhodne. Tak, ukončenia? aj to srdce. Nebudem do ukočenia, ale 2.26 kurz mm. na Grabinského, takže... Čisto víťaz zápasu, Grabínsky. Tak. Okay. A, a posledný. posledný. zápas je tam obľúbený Kelt, mm. Christian Jungwirth. Domáci miláčik. S ďalším grékom, Palajologosom. Tak ako vidíš tento zápas? Chcem ešte najskôr povedať to, že je dobré, že aspoň do tých rezervných fajtov sa dostali dvaja domáci zápasníci. Bude to zase pre, te, pre tú nemeckú scénu niečo veľké. Tešíme sa na nástupy obidvoch, lebo vtedy hala šálie ša, Buráca. Samozrejme. Takže tu je obrovský favorit. Jungwirth. 1-14. Neviem, či to vidíš takisto aj ty, ale aby to nebola taká stávka, že proste tie stávkové kancelérie niekedy prestrelujú tie kurzy. logo si nemyslím, že je takým obrovským outsiderom a už vôbec nie preto, že ide vonku zápasiť. Hm. Jungvid bude doma, vieme, čo on robí, vieme, čo on je, čo je schopný vo svojich zápasoch prežije nemožné, ale to ukončenie, aj keď doručí, tak väčšinou to je na také TKO, keď už ten zápasník mm. nechce alebo nemôže mm. pokračovať. Nemyslím si, že Palai Logos je takým zápasníkom, ktorý toto, ktorému sa to môže stať v tomto zápase. To, je to, Greg a oni to majú v krvi, že oni, proste to, sú, sú bojovníci tvrdí. Čiže určite taký veľký favorit pre mňa je ako, ako, ako to vidíš ty? Pozor na tento zápas. Je to veľmi zradný kurz, ako som povedal. Aj ty si to spomenul. A bojím sa toho, že Jungwirth ešte len september a vstupuje tohto roku už do 4. zápasu. On je strašný blázon. A má 36 rokov. Za mňa si to môže zobrať daň a to sadzovanie tak časté mu môže uškodiť aj vo výkone. A nemyslím si, že bude dominovať. Najvyššie okay. na paleologos bojoval s Ekelinom uh -huh. a počínal si tam veľmi dobre. V postoji mal no, Ekelin no. obrovské problémy až potom ho zobral na zem. Ale to u Jungvirta nehrozí. Treba povedať, že paleologos nie, nie, nie je márny ani na zemi. Čiže nie je márny na zemi. Ale pozor. on je dobrý v postoji a keď bude Jungvirtovi čeliť dobre, uh -huh. tak to nezoberie na zem. No jasné. Takže no to je, je rádny zápas a za normálnych okolností by som išiel do typu, že Jungvirt vyhrá na body. Uh -huh ale teraz po tých sadzovaniach Jungwirta, ktoré je obrovské množstvo, tak mám obavu, že jeho výkonnosť pôjde dole a vyberie si zaň. Nedávam Palaj Logosa, ale dávam, že zápas skončí na body, to je taká klasika Jungwirta. Čiže a... všetky zápasy nám skončia na body. <laughs> ale určite by som nešiel do typu, že Jungvirt vyhrá na body. Naozaj? Obával by som sa toho. Mm -hmm. S tým kurzom 1.14 proste to je No tu sa núka jednoznačný kurz, alebo jednoznačný typ, že zápas končí na vody, lebo neviem, čo by musel predviesť Greg, aby ukončil nesmrtelného mm. Jungberta A asi aj naopak si myslím, mm. že on fakt tu svoju po mentálne stránke ani jeden, ani druhý to nevzdá. Takže ďalšie večka, že na body. Že na body. No toto je pre mňa asi najväčšia tutovka, ale pozor na to, ako si povedal, že až taký obrovský favorit, akým je. Podľa mňa to je veľmi prestrelané, ale ďalší turnaj zaujímavý. Budú tam aj ostatné zápasy s našimi bojovníkmi. Hlavný titulový zápas ženský, tak uvidíme. Ale povedz mi si na rovinu, že karta pre našich fanúšikov nie je až tak zaujímavá, lebo je tam väčšinou pre nemecký trh poskladaná. Je tam akurát náš Ferry Fodor. Dá sa to očakávať aj keď sa pôjde do Londýna, si myslím, že... Oh, do Manchesteru. No, do Manchesteru, sorry takže tak. Jo. A ako hodnotíš celkovo ten, ten rok v podaní Game Changeru? Páči sa ti ten projekt? Čo to dalo tej organizácii? Tak za mňa, Skús to, za mňa to splnilo tie očakávania, ktoré boli pred týmto turnajom. A niečo sme započuli, že na rok sa má chystať ďalší Game Changer. 70-ky, ak sa nemýlim. Ľahké váhe. Ľahké váhe, čiže môže to byť ešte o niečo zaujímavejšie, lebo vieme, že tá 70 je šialená váha. A uvidíme. Ale za mňa to splnilo určite tie očakávania, ako som už povedal pred uh, pár minútami, že som rád za to, že práve títo štyria zápasníci sú v tom semifinále, ktorí sú. Hmm. Podľa mňa je to veľmi múdro urobený projekt, pretože oni vedeli, že keď tam hodia svojich najlepších hmm. 8 zápasníkov, dajú tam do toho slušné peniaze, tak tí najlepší, dostupní fajteri z Európy prídu sem a majú ich pod svojou Áno. značkou. Tým po... pádom zvyšuje sa kvalita, uh -huh. fajteri sú spokojní, pretože si zarobia už v semifinále, ktoré sa odohráva vo Frankfurte. Ten, kto prehrá, si odniesie 80 tisíc uh -huh. eur, čo je na fajtera slu slušný peniaz. Takže je to z obojstranné win-win a určite v tom budú pokračovať lebo rostovne, už, teraz, už teraz je budúci to veľký rok ľahká, pretože mm. bývalý zápasník UFC, Makwan Amirkány mm. písal statu, že sa teší do toho presne tak takže tešíme sa na ďalší rok páčila sa mi ešte uh, Pačila sa mi reakcia novotného na to hovorí, keď to povie Amirkány tak to som ja, že by som mu protirečil presne tak takže <laughs> vidíme a tešíme sa na tento turnaj a hlavne na tieto 4 zápasy, ktoré ktoré dúfam, že na, vás pobavia takisto ako nás. Sledujte naše sociálne siete, hlavne Instagram a užívajte si to s nami.